Najhoršia reality show v histórii Československa. Dámy a páni, Are You the One? Prima spolu s Jojkou priniesli na naše obrazovky novú reality show, ktorá nám mala spríjemniť naše letné dni. Tvorcovia ju však odsúdili na neúspech ešte pred vysielaním. To, že je Legolas v show len pre content, nie je žiadne tajomstvo. V show si získal status najväčšieho chudáka a žiadne dievča ho neberie inak ako toho kamaráta, s ktorým vlastne nechceš tráviť čas. A keďže tento vyspelý chalan stále plače za mamou, pôsobí ako dieťa kojené do 15, ktoré prvýkrát trávi čas mimo rodiny. Telke a Českému bulváru však aspoň zvyšuje sledovanosť. Väčšina ľudí nepochopilo, o čo v show ide. Po asi 5. epizóde pridali pravidlá na sociálnych sieťach. Síce neskoro, ale tak dovtedy nebol čas. Museli totiž pridávať nepodstatné videá random influenceriek, ktoré nám k show nič zmysluplné nepovedali. Ale tak aspoň si spravili osobné promo a výlet do Thajska. Počas celého tohto chaosu nám predstavili spárované dvojce dopredu, čo následne aj stiahli preč. Rozhodli sa, že divákom chcú dať možnosť hádať spolu s účastníkmi, kto ku komu patrí. Drama patrí k reality show. Are You the One je však tak nudné, že ju vytvára na silu. Škoda, že jej ako diváci nechápeme. Chyba editora či kontextu. Absolútne nevieme, čo znamená tento teatrálny výbuch. Ani napriek tomu sa však na vile absolútne nič nedeje. Neviem, pre koho je určená show, ale komentátorka nie je ani trochu vtipná. Zároveň je smiešne, že moderovacie žezlo dostali bývalí účastníci z Love Islandu a snažia sa tváriť, o akých úspešných ľudí ide. Doteraz mám Gabi zafixovanú ako dievča preslavené cez starého chlapa, ktorý jej naštartoval kariéru. Ale tak každý máme inú predstavu o úspechu. Nedá mi nespomenúť Legolasovo rande s opicami. Tu mi príde, že produkcia dosť podcenila situáciu. Uvedomuje si niekto, že to boli divé opice a kľudne ich mohli uhryznúť? Namiesto injekcie proti besnote im dali jedlo, až tie hnusné špinavé opičiska nakrmia. Akože pretrpieť dovolenku v Thajsku za cenu rande s Tomášom ešte asi dokážem Lauru pochopiť, ale za tie opice jej to fakt nestojí. Show je teda nudná, zle prevedená a teda aj životu nebezpečná. Ak ste jej dali šancu, dajte mi vedieť, čo si o nej myslíte vy.